Oh, hallo? Ohajo! Musíš... Dajte si Woher tiše kommen majky. Sie? Ty No. tak to zase dneska A bude. daj escape a si ho Woher kommen Sie? nastav si to. Však tam máš proste všetkých troch. Ja, vidím to. Guten Tag. Ja, guten Tag, natürlich. Woher kommen Sie? Kamo... Čo? Ich komme aus der Tschechischen Republik. Mein Name ist Viktor. Ukážte, kto je kokot. Jak sa ukazuje na seba? Nice, Maťo, pekne. No poďme, píše do počítaču, alebo ja Dobre, napíšem. bože, ale Viktor to nikdy nehral, tak mu vysvetlíme. Chcete briefing, Áno, daj chlapci, briefing. briefing. No briefing. Ja. Sme v Lethal Company, toto je firma, ktorá zbiera scrap po vesmíre a my potrebujeme splniť kvotu, podobne ako to bolo v Content Warningu. Tam je kvota, hore, vidíme ju? Tam, Áno. kvota. Tam. 0/130, áno pane. Tak, čiže musíme nájsť bordel v hodnote 130 týchto peňazí do 3 dní. Keď to nedáme, vyhodia nás do vesmíru, proste zomreli sme. Áno. No, máme na výber planety. Máme prvú najľahšiu, tam pojeme na začiatok. Dávajte si pozor na monštra, sú tam pavuke, sú tam chrobaké, sú tam proste tieto veci. Momentálne sa nemáme čím brániť, pretože nemáme peniaze na gear. Takže ideme proste jolo. Proste kradne železo, nosíš do lode. No a von musíte ísť. Však tu je... skriňa. Co chcete? Prečo tu skriňa proste? Kamo, daj tú skriňu na miesto, lebo nás tu budú nahľať koty a normálne... To nejde už teraz. Počka, ja sa neviem vrátiť na Pozor, Viktor, stoj! Tu je aj pohyblivý piesok, ktorý ťa môže zjesť, takže dávaj pozor, kam vstúpeš. No, chlapci, a teraz hľadáte veci. Niektoré veci sú veľké a ťažké, niektoré sú malé a dá sa dať do inventára, jak môj kár. Čiže Nice. Čiže pozor, musíte hľadať proste. Oh, this is parkouren! Pozor, nespadni dole, kámo! Ja som presne vedel, kámo, že on je normálne zase nacukrovaný jak kokot a ide mne dole. Kámo, to bolo reálne speedrun na smrť, ale aj tak tam musíme ísť. Dobre, vidíš tu. Guten Tag! Počúvaj, Zamestnanie z mesiaca inak. menej cukru, viac rozumu. Dominik, tam byla dzura, hociaka. Ja chápem, Videl ale si? však si Apex Taká- hráč, to taká, jak že- si mohol spadnúť na full damage. Taká až dole byla. Znova. Volant! Aha! No, ber ho. Kámo, fakt rýchly. Kámo, jak ti je si rýchly. Aký rýchly, čavo. Haló? Haló? Slepá ulica. Kde sú? Počkaj, to je ďalší. To je pre mňa! Hej! Dám ti volant. Co? No ti kúpil do toho Mercedesu. Ale si mal... Dáme to dohromady, odjedeme spolu. Tomu ver. Das ist temnota. Ty Pozor, čo robíš? Jak to vidíš? Kámo. To nevidím to. Skenuj. Aha. To je čo dupe? Ticho! Nie. Ticho! Za tebou! Prečo si tam stále jak prieb... Ja som myslel, že ide od Dušanovej strany. Idem sa pozrieť na kom, či žijú. No žijeme, No no. žijeme, hodne žijeme, no. Ide sa pozrieť. Mi žije. No ukáž, žijú. Žijeme. No tak asi nie, no. Mám tej flaky na ty kokos. Všetci na kope. Ty si spadol dole, Viktor? Ne, že mě rozjel. Dole? Já jsem chtěl běžet rovně, ale mě rozjel. Takže nemôžem si kúpiť baterky. Mám laky. Môžeme kúpiť jednu. Tak jedno aspoň kúp. Ahoj, je tu! Už. Raketen. Open. Zober si to. Máš? No, per. A ideme. Pozor, lebo sa vybíja. Tak to je, kámo, tak to je nejdražší doručení baterky v celém vesmíru, ty. Kámo. Takto chodí Viktor po koncerte za manažerom, že? Ty pak, ty... Tu sú dvere. Pomoc! Pomoc!
Pomoc. Pomoc. Kamo, to není vidět. Pomoc. Dobre, ho vidím. Pomoc. Chlapci, počúvaj. A? Do tých dverí nechoď tam. Prečo? Tam je Jonas Brothers, kámo. Ja ti mám rád. Haló? To je fľaša. Je to čisté? Hej, tu nekoncertujú. A on tu bol, kámo? Počkaj, Co to je tam? keď budeš mať problém, Co to je? Co to je? To je on. Keď budeš mať problém, nejaký John. John? Jo. Johnny? Počkaj, on je za dverami, ale. Aha, tu. Johnny? Počkaj, nechoď, keď bude sumec obecný. Johnny. Však je milý zlatý. No, počkaj, keď sa otvoria dvere. Počkaj, mu motor na hlavu, ticho. Jaké sací zařízení máš, Johnny? Co je? Bol to výborne. Ešte by to má byť niekde hniezdo, tie sú dosť drahé, ale sú riskantné. Jaké hniezdo? Asatoro? Pane Bodnár? Jebro to! Kudy. Tuto flašu donesem, aj keby som skapal. Ty ko... Čo bolo? Pomoc! Padol dole. Čau. Takto nejako podobne som dopadol ja. No, zazvoň. Kde? Hej? Ako stavil som na Viktora, ale... Tak som díky. Do toho člena. Ale dobre, nezobral všetko, počkaj, koľko nám to dalo, ve? Čo Ale bolo? to ešte vôbec nezobral. To je predavač. A nemá rád, keď zvoníš. Nechoď. Dobre. Počkej, Tiko. Hľadaj železo. Bežný. Čo? Čo tam je? Viktor? Neviem. Čo je? Čo to je? Viktor! No, žije ten kokot. No! Mám tu jadro, poď zobrať. Ale tak to na... Ja mám zobrať? Hej, ja mám plné ruky. Počkaj, tak ja to nesem. Čo tam je? Čo si našiel tu červené na mňa mierilo, k***a? To je tak Gatling, veď to je to, čo strieľa. Toto je nejaká nová? Čo tu je hore, vidíš to? Ale to je fakt nová mapa, starý. Pomoc! Dušan! Tam je... Áno, vidím, máme dva ulečny. Oši. Trust. 3, 2, 1. Ulečný! Nie mňa! Zavri! No, ulečná. Os! Empty! Počkej, to... Čo ti je? Dobrý, on žije. Empty mi tu pokojíš rakety a to... Dušan, musíš dávať hodinu denne, ty ko... No, Zjebal sa ti most pod nami. Dobre, ja to chápem, developeri, ja sa plám. Hashtag minúta denne. Naľavo nejaká dievčatko nejaké. Čo? Musíme ísť okamžite do p***. Ty vidíš dievčatko? No tak je nehotový, kámo. Počkaj, tam nejaké dievčatko bolo, Darko. Nie dievčatko. A to dievčatko je čo? Ja neviem vôbec. Ona sa na teba
Ty ho vidíš len ty z nás všetkých, kamo. Ale to znamená, že ťa stalkuje a potom ťa zabije. Ticho. Pred nami. Musíme byť spolu, oni sa boja, keď sme spolu. Ticho. OK. Teraz nehovor nič, kamo. Ten golem je smrť. Kamo, neprejdeme nikdy. Ja idem. Vidí na Ty Vidí na Maťo! Prosím! Nie, utekaj! Nic, jdeme, Asatoro, my to klačneme spolu, pojďme. Zombie b***si. Ten most nespadne teraz. I believe. Ty k***o! Odhlasujte oné, loď, nech odíde. Necháme tam Viktora. Haló. Nestihne. Oh. To je jedno, veď on to je dead. Čo je? On nevie, on nestihne. On nevie. On si ten... To kdo je? A tak to je To panák gumový. ale... Tam bež. Jak mu to odíde spred ksichtu, čekuj to. Haló? Haló? No to stihol. Kámo! Ne, nemám staminu. On odletí, ale... Ne, pozri, teraz mu to odletí, pozeraj. Hororová scéna. Ne. Letíme! No nič, tak dajte smutočnú pesničku. No, zaspievaj, Viktor, daj mi. Držte sa, možno prežiješ. Mal som vás rád, chlapci. Bolo mi cťou. Maťo! Čo to je? Nie, zabudni. Spadol dole, on spadol dole, kámo. Ja som tam nevedel exit nájsť proste nikde. Že stačí jedna vec a máme kvotu hotovú. Nice. Ja som Čo si zrobil? Možno si hnáty. Nie! Nie! Ty pomoc! To je pisočná! Vydaj mi! Kamo, Filip druhý. Pisečná! Jak idem? Jak mám ísť von? Tuto, starý, za mnou. No teraz neviem, či tam alebo tam, asi tu. Mám fakt dosť toho. Ja mám nič. Ja mám dve veci, to stačí, musíme ísť. Ty prečo? Som tam nehal motor, ale... Ten verkuje! Ty kokot! Bež! Nie, vonku! Dvere, ty bazmek. Kde? Tu! Teda ja nežijem. Bež! Poďte, nemám staminu! Ma striaslo za mňa, Bigo. Buchá niekto. Hej, ale to je... Čo? Haló? To čo je?
pásť. Starý, poď dole. Tak to ma ja skapal. Poď dole na to. Starý. Starý. Golo. Starý, nemôžeš jezdiť na kolotoči, poď dole. Máme práci, starý. A teraz musím ísť von, keď nie, tak ideme znova všetko. Haló? No tak to nejde pavučna, ide pavučna, ty si p***, ty si p***. Svůj život vyměním za baterku. Zober si. No tak to asi neviem. Zober. Starý, pomoc. Ja viem, že mi slyšíš, čo robím. Sa mi ľúbi, jak taký slikná bomba sa ohýba. Ne, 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 ne. It's a prank, bro. It's a prank. It's a prank. Tu máš. Svítilna. Svítilna, dobrá. Do dzury si zober. OK, Dismaux. Sebou. Zober si do dzury, budeš svítit. Ten robot žije a není sám. Budeš vidět hodně všechno. Na. Zober. Jeb na to, jeb na to, jeb na to, jeb na to. Jeb na to, jeb na to, jeb na to, jeb na to. Jeb na to, jeb na to, jeb na to, jeb na to. Nie, nie, nie. Jeb na to, jeb na to. Nie, tam je pavučna. Nie! Mina. Aká mina? Ty kokot. Ty kokot! Čo sa mu posledné slova pred smrťou? Čo si tam videl? Kámo, mě to tam běhalo, kámo. Tam byl pavouk, nebo něco. Čo tam bolo? Pavouk tam byl, pojebanej, nebo něco. Jo, to je ono, to si vybavuju. Tady jsme se bavili o tom, že dušený kokot plus. Ne, ty vyjebaný kokot, ty si ma to nechal samého, ty to je pavúk. Nie, kámo, prosím, nechcem byť sám. Jono, nechcem byť sám. No, dobre, pavúky, pavúk spinka. Áno. My ideme potišku preč. Kamo, stačilo mu prežiť 15 sekúnd. Haló, Baťo! Čo ti je? To sa spieva, poďte. Poďte, nemusíš mi vykať, kámo. Všetci sú mŕtvi. Jaj? Čakaj. Rýchlo, za tebou! Čo to ide? Zavej dvere! Rýchlo, vstávaj do loďa! Ty, čo tam bolo? Ja neviem. To je zase tady stále. Aha, tu máš koleso. O, koleso. Utekaj naspäť! Stop! To bol pavučná. Čo teraz? Ja som zobral aspoň toto, ale tam bolo ešte tu koleso, kámo. Nice! Tak poďme. Dáme to do lodě a budeme před ním. Haló? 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 Som tu, chodte do p***, pavučna! Nejde. Kde je? To je nebremek! Haló? Pozor! Já jsem měl mlíko a viděl jsem pavouka, jak se mi rozjasnilo. No, jak tu nie, stej. No. Ja sa posadem z tejto ani ty k***. Začnem potrezať asi. Problém. Maťo, odleď. Čaute. Čau, papa. Čet, ja sa s vami lúčim, ja idem si počilovať. Dobre? Ďakujem za sledovačku. Dík, že ste tu boli tak extrémne dlho. Cením a majte peknú noc. Dobre sa vyspíte. Dobre? Papa.